Vážení priatelia, dostali sme sa k poslednej skladbe nášho druhého kompakt disku s názvom Hudba v našej rodine. Ale skôr, než vám ju zahráme, vypočujte si, čo si o nej hovoria deti. Mišino, pamätáš sa? Ešte sme boli celkom maličkí, keď sme našli v komore papiere, na ktorých boli linajky, vždy 5 pohromade, a tieto boli popísané čiarkami a bodkami. Pamätám. A vy ste hneď priniesli farebné corusky a pokreslili ste ich tak, že už na nich nič nebolo vidieť. A nakoniec ste všetky tieto papiere roztrhali. Asi za týždeň prišiel otco do komory a hľadal akési noty. Hneď sme došli na to, čo sme s notami porobili, ale vytrvalo sme mlčali, hľadiac zaťato do zeme. A otco došiel tiež záveru o osude nôd, ale mávol rukou a odišiel. No mňa to tak mrzelo, že som išla za ním a spýtala sa ho, čo bolo na tých papieroch či notách, a dozvedeli sme sa. Písal sa rok 1946, keď mal otco 18 rokov a chodil do 8. triedy piaristického gymnázia v Nitre. V tom čase skomponoval Pochod maturantov, ktorý potom venoval za prítomnosti celej triedy triednemu profesorovi Ignácovi Šapárovi. Škoda, že sme to vtedy počarbali. Ja som však nedala otcovi pokoj, prosila som ho, aby nám ten pochod zahral na klavíri. Ale vraj už sa na to nepamätá. Toľko sme žadonili, až si sadol ku klavíru a hral. Nám sa to páčilo, ale oco poznamenal, že to stačilo pre 18-ročného študenta, dnes by sa za takú jednoduchú skladbu hanbil. Deti, viete čo? Zahrajme si to aj my. Áno, poďme. Teda, Pochod maturantov z roku 1946, autorom je náš otci, doktor Eugen Jonáš. Ešte raz Pochod maturantov, ale teraz už aj so slovami.
Vážení priatelia, touto skladbou sme skončili naše muzicírovanie. Dúfame, že sa vám to páčilo a súčasne sa s vami aj lúčime. Vážení priatelia, dostali sme sa k poslednej skladbe nášho druhého kompakt disku s názvom Hudba v našej rodine. Ale skôr, než vám ju zahráme, vypočujte si, čo si o nej hovoria deti. Mišino, pamätáš sa? Ešte sme boli celkom maličkí, keď sme našli v komore papiere, na ktorých boli linajky, vždy 5 pohromade a tieto boli popísané čiarkami a bodkami. Pamätám. A vy ste hneď priniesli farebné corusky a pokreslili ste ich tak, že už na nich nič nebolo vidieť. A nakoniec ste všetky tieto papiere roztrhali. Asi za týždeň prišiel oco do komory a hľadal akési noty. Hneď sme došli na to, čo sme s notami porobili, ale vytrvalo sme mlčali, hľadiac zaťato do zeme. A oco došiel tiež záveru o osude nôd, ale mávol rukou a odišiel. No mňa to tak mrzelo, že som išla za ním a spýtala sa ho, čo bolo na tých papieroch či notách, a dozvedeli sme sa. Písal sa rok 1946, keď mal oco 18 rokov a chodil do 8. triedy piaristického gymnázia v Nitre. V tom čase skomponoval Pochod maturantov, ktorý potom venoval za prítomnosti celej triedy triednemu profesorovi Ignácovi Šapárovi. Škoda, že sme to vtedy počarbali. Ja som však nedala otcovi pokoj, prosila som ho, aby nám ten pochod zahral na klavíri. Ale vraj už sa na to nepamätá. Toľko sme žadonili, až si sadol ku klavíru a hral.